Minule naše deti robili hru, malú scénku. Ako dokázali uspokojiť malé deti, je najťažšia robota. Dokázať, aby zavreli ústa, to nie je len tak. Neviete, či pomôže, keď budete spievať, alebo keď budete tancovať, alebo cukríky, alebo hračky. Neviete, čo máte robiť a musíte sa neustále snažiť, za každým, keď začnú plakať. Nie, že raz prídete k záveru a môžete použiť tie výsledky vášho výskumu, keď začnú plakať druhýkrát. Nie. Ďalší krát musíte začať odznova, od začiatku. Najskôr, čierna ovečka, nie, nemám záujem. Sladkosti, nemám záujem. Hračka, nemám záujem. Potom ich hodať na kolenách, nemám záujem. Objímať, nemám záujem. Stiskať, nemám záujem. Nič. Zrazu niečo klikne, o čom ani neviete. Ale nemôžete sa tešiť, našiel som riešenie pre moje dieťa. Nie, lebo o pol hodinu zmení trend. A teraz musíte nájsť úplne novú stratégiu. A poviem vám, aj táto práca sa dá zvládnuť. Ale udržať naživé duchovné hľadanie v jednej osobe sa rovná vychovávaniu stovke detí. Udržiavať duchovné hľadanie nažive v stovkách ľudí, tisíckach ľudí. Preto každý deň, od rána do večera, musím rozprávať nejaký príbeh, nejakú pieseň, musím spievať, tancovať, natriasať sa, hýbať sa, objímať. Ó Bože. A čo ja viem, čo ešte? A zverejniť celú vec na NTV, aby ktokoľvek, kto potrebuje nejakú stratégiu, tak ju môže použiť. Niekedy, keď sedíte v tichosti, tak prestanú plakať. Aj to som skúsil. Sedieť v tichosti počas páda púdža. Toľko drámy, len preto, aby som udržal ich duchovné hľadanie nažive.